Jungle's najväčší song! A poď! Najlepšia je postava Junglesova máma. Rozjeto Jungles, ale to je backflip. Rozjeto Jungles je urob backflip. A urob backflip, jo! Skonč to! A najlepšia je postava Junglesova máma. Jungles poveda, ale si nemá nekáma. Najväčšia postava Junglesova máma. Jungles je ten najlepší super hrdina. Má korunku ako zlatú, nikto nemá na to svete. A je to Junglesy. Povedz. Ty teraz. No a Jungles je najväčší postava. Potom je Junglesova máma. No, najlepší je Jungles. Najlepší je Jungles a má najväčší rys. Anetku, moju závisku. Haha. My sme tie najlepší. Kapela! Áno. Rozdielime to. Rozdielime to na papelách. Toto je najlepší song. Potom ide bončiť gong. Šentuke jako. Dajte like a ober a čau! Pokud sa vám toto video páčilo, tak dajte like na tento video a odber a čau!